Žil s nejakou herečkou niekedy? Kto by nežil? A to je pravda. Prepáčte, týmto je pre mňa toto kolo uzatvorené. Ja by som ospravedlnil. Mária. Ja by som žil. Ja toto som je veľká žil. Pravda. Toto je... Ja mám tú skúsenosť. Aj, spevačky sú fajn. Jasné, že hej. Jasné. Všetky čo? Daj pokoj.